Srdečne vás pozdravujem z prvého kola Humenskej cyklolígy. Nachádzame sa pod Pirnagovým vrchom, zhruba 500 metrov nado mnou je cieľ tohto kola. Zároveň si vám dovolujem popriať do nového roku všetko najlepšie, nech vám to točí, nech ste šťastní a zdraví, aby sme sa videli na všetkých akciách, ktoré Slovenský cykloklub Humene organizuje tu na Humenom. Taktiež vás pozývam na vyhodnotenie ligy 2023, ktoré sa uskutoční 14. januára 2024 v predajni Funbike o 12. hodine so začiatkom o 9. hodine na benzínovej pumpe Slovnaft pri Lackovciach v Humenom, kde bude vlastne výjazd spoločný. Kto by sa nechcel vlastne zúčastniť tohto výjazdu, nech príde o 12. hodine priamo do predajní a zúčastní sa. Pozvanie platí pre všetkých priaznivcov cyklistiky, cykloklubu a športu. Ďakujem pekne. Viac o tomto kole vo videu. Nech sa páči a ďalšie informácie o lige budú v komentároch pod videom. Tak ešte raz čau.